tiež pre váš detský domov, ale práve na štúdium tu prítomnej Moniky Danielovej, ktorá je veľmi šikovná, sme počuli, nech sa páči. A verím, že vám to pomôže. No, teším sa, že pár korunami. Môžeme? A držím palce, aby ste vyštudovali na tom dlho. Všetko dobre, nech sa darí a tešíme sa na záver, že nás pozvete. Chcel by som poďakovať jednak za Moniku, ktorej to určite uľahčí vstup do života, pokiaľ bude mať vyššie vzdelanie, ale myslím si, že aj za naše deti všetky, ktoré určite sa radi budú vzdelávať týmto smerom. Budú vám vďačná za tento dar. Ďakujem ešte raz. Tešíme sa, že to pomôže. Takže pán riaditeľ má dostávať.